Krásny deň vám želá veškereň u Verony. Poďme si pozrieť Panna na rok 2021. Nájdete ma na Facebooku veškereň u Verony, na YouTube, ale aj na veškereňuverony.sk. Takže pre vás, Panny, som vytiahla kartu Sobáš. Všeobecná charakteristika, je to pozitívna karta pre vás, pozitívny rok, obdobie v takom dobrom takom dobrom pohodovom vášho žitia. Čaká vás celý rok ako keby také šťastné obdobie, kde všetko, čo stálo, sa vám posúva dopredu. Spoznáte tu niekoho v tomto roku, kto ako keby vám zmenil váš život k lepšiemu. Niekto, kto vám dá niečo nové, či to bude nová práca alebo nová láska, ale je to ako keby všetko u vás pozitívne a k dobrému, čo vám príde. Tento rok prežijete aj spojenie s niekým alebo s niečím, čo hovorí o tom aj tá karta Sobáš, že kde budete potom po dlhé roky zberať úrodu, kde po dlhé roky budete sa tešiť a môže to byť, že vám to prinesie aj nejaký finančný zisk alebo nejaké investovanie do niečoho, kde budete po dlhé roky potom z toho mať dobrú úrodu. Ale treba si uvedomiť, že hneď v prvom rade, keď sa niečo takéto udeje u vás, vás ovládne strach a porozmýšľať, prečo ten strach mám. Nedajte sa s ním zastrašiť, ale preskočte ho a budete obdarení. Máte začať myslieť v prvom rade na seba, sebe dopriať a budete aj obdarení a užívajte si. Keď vy budete, milé panny, v pohode, v kľude, tak aj vaši blízki, vaša rodina budú tiež v pohode a v kľude. Aj rodinné vzťahy sa tu ako keby utúžia, aj rodinné vzťahy je tu ako keby boli plné smiechu, radosti, veselosti a budete prenášať tú vašu pohodu, tú pozitivitu, to šťastie aj do ostatných stretnutí, ktoré nebudú málo v tomto roku. Pozor troška na priberanie, panny, budete to tu mať troška také ako keby ohrozené, kde celý rok budete riešiť váhu hlavne ženy. Muži ako keby priberú, ale nech sa tým trápiť nebudú. A ukazuje sa mi to tu hlavne, ako keby nastala v tele nejaká hormonálna zmena. Takže aj pozor, čo spápate, lebo neraz vám to priberanie prinesie troška ako keby problémy. Ale nedajte sa odradiť tým, že mám pár kil navyše. Nastavte sa k tomu, že ste šťavnato chrumkavá a každému to tak aj povedzte. Lebo naozaj aj tých pár kil nie je u vás až taký problém a som šťavnato chrumkavá. Hlavne to naberanie budete pociťovať na brúšku, zabalovanie sa tuku okolo brucha a tam to budete mať, ako keby sa vám tam ukladali vaše stresy, vaše problémy, všetko, čo vás trápi, všetko, čo vás ako keby taký smútok, trápenie, všetko máte okolo brúška. Takže snažte sa upraviť troška stravu a postaviť sa k tomu, že budem si život užívať tak, ako mám a bude to pre vás aj veľmi dobré a hlavne pozitívne zmýšľanie je pre vás dôležité počas celého roka. Pozor na dodržiavanie termínov, pozor na nejaké úrady, uzavierky, alebo mám ísť k lekárovi, ja som objednaná, lebo ako keby ste tento rok, panny, na to nejak pozabudli, ako keby ste riešili niečo iné a zabudli na to, že mám tam ísť, alebo som tam objednaný a bude s tým potom troška problém. Tiež si dajte pozor na vašu troška takú, ako keby chcete všetko hneď zaraz. Chýba vám troška trpezlivosti a táto trpezlivosť, ako keby neviete vydržať do konca, budete tlačiť na pilu a budete ako keby troška s tým znepríjemňovať život iným ľuďom, ale tento rok je presne o tom, aby ste sa vy naučili byť hlavne trpezliví. Trpezlivosť a tým viacej dosiahnete, tým viacej
budem mať tých pozitívnych myšlienok. Pri tých pozitívnych myšlienkach treba sa nastaviť tak, čo chcem do budúcna, čo chcem dosiahnuť, tak pozitívne na to aj myslím. Vraví sa, že myšlienkami si tvoríme budúcnosť a presne, milé páni, vy si tento rok svojimi myšlienkami tú budúcnosť budete tvoriť. V láske vám ide veľmi krásne, pokojné obdobie. Ak plánujete sobáš, ideálny rok na to, tento rok, čo sa týka v citových oblastiach, v láske, v bývaní, v rodine, zázemie, všetko sa vám splní. Je to jeden z mála rokov, ktorý budete mať takýto šťastný na lásku, kde prežijete úplne radosť, šťastie, veselosť. Budete cítiť, že vašej milovanej osobe vás ľúbi, zalúbenosť a ide vám veľmi krásny rok na lásku. Aj tí, ktorí nemajú lásku, môžete sa tešiť, spoznáte tú správnu osobu, partnera duše, kde dlhodobo bude u vás láska, z roka na rok len kvitnúť, kde si môžete tvoriť rodinu, zázemie a samozrejme základ rodiny. V práci vám nastupuje veľmi dobré obdobie, kľudné obdobie. Konečne si uvedomíte, že po dlhom čase sa do práce tešíte, ako keby intrigy, faloš, ohováračky boli dávno za vami. Ukludní sa celá situácia v práci a ako keby s úsmevom na perách si aj nieraz uvedomíte, že idem do tej práce. Aj v práci pozitívne zmýšľanie bude pre vás veľmi dôležité. Aj v práci pozitívne nastavenie sa, že ako budem robiť prácu, plány plniť, je pre vás veľmi dôležité v tomto roku. Tí, ktorí si hľadáte prácu, tak ako sa nastavíte, tak tú prácu aj nájdete. Chcete nejakú vysnívanú, niečo po niečom túžite, čo je pre vás dôležité, tak sa tak nastavte. Presne. Začnite si zmotňovať, akú tú prácu chcete. Vystrihnite si, akú funkciu chcete vykonávať na chladničku. Vždy, keď pôjdete okolo toho, poďakujte, že tú prácu mám. Lebo zákon zmotňovania sa tento rok u vás bude veľmi, veľmi, ale veľmi rýchlo plniť. Takže máte tu na dosah prácu, ktorú by ste chceli a ide vám to aj úspech a šťastie, kde budete dlhodobo žať úspechy potom v pracovnej oblasti a aj tí, čo tu študujú a ukončia štúdium, tak tiež sa nastavte, akú prácu chcete, aby som potom štúdiu tú prácu dosiahol a mal. Neraz tu máte aj nejaké vedúce pozície, významné pozície, ktoré budú pre vás veľmi dôležité a podstatné pre váš posun. Ideálny rok, kto uvažuje aj o podnikaní, je tu, ako keby niekto vám niečo dal, navrhol, alebo vás niekto osloví, poďme do toho spolu. Takže áno, ale tu si treba zistiť v prvom rade všetky informácie, všetko, čo sa ohľadom toho dá. A je tu úspech potom aj v podnikaní, ak sa, milé pány, do toho tento rok pustíte. Je tu aj finančný zisk. Zdravie, panny roku 2021, to, čo vás trápilo po dlhé roky, nejaké chronické zápaly, nejaké dlhodobé problémy, tento rok je tu zlepšenie, nie uzdravenie, ale rapidne sa zlepší váš zdravotný stav. Pozor, ženy, na prechod, neraz vás tu budú trápiť ženské orgány, návaly tepla, máte tu oslabené ženské orgány, močový mechúr, zápaly veľmi často a muži na prostatu, oslabené ladviny. A celkovo je pre vás veľmi dôležité, aby boli nohy v teple. Od spodku môžete prechladnúť a nieraz vás to potom potrápi. Čísla úspechu alebo čísla, ktoré vám môžu priniesť finančný zisk panny na rok 2021 je 6, 9, 22 a 64. Karta lásky pre panny je romantika. Máte si dopriať krásny romantický večer. Tí, ktorí sú zadaní hlavne, kde je stagnácia, oživte to. A tieto romantické večere budú vás oživovať, vašu lásku, váš vzťah, vaše manželstvo. A je to pre vás veľmi dôležité, aby vaša láska sa posunula takým smerom, ako má ísť.
Odkaz od anielov je, že aniel strážny. To znamená, že všade, kam pôjdete, všade, čo budete riešiť, budete mať znamenie, že stojí pri vás anjel strážny. Dá vám nejaké znamenie, cez ktoré sa s vami spojí, aby ste vedeli, že ste v krásnej ochrane počas celého roka. Nezabudnite mu za to ale poďakovať. Čo si máte dopriať alebo pre seba spraviť po celý rok? Že máte dôverovať svojim rozhodnutiam, veriť, že tie rozhodnutia sú pre vás správne a máte kráčať na ceste so srdcom k týmto rozhodnutiam. Ochranný amulet pre vás, milé páni, na rok 2021 je hyacint. Je to kamen múdrosti, stálosti, šťastia, radosti. Je to kameň, ktorý bude odháňať od vás negatívne energie, ktorý bude vás chrániť hlavne pred chorobami a nehodami. Rada na váš problém od anielov, takže vždy, keď budete počas roka riešiť nejaký váš problém, máte si ohľadom neho získať viacej informácií. Tieto informácie sú pre vás veľmi dôležité, aby ste potom neboli prekvapení pri konečnom závere. Takže informácie z každej strany, hlavne aj zozadu. A vypočujte si aj názor iných, čo vám povedia, ako by to riešili. Afirmácia na ráno, alebo čím by ste mali začínať každý deň. Sila vášho šťastia nepozná hranice. Vaša povaha alebo osoba tento rok, milé páni, bude troška ako keby empatická, priateľská, napomocná hlavne iným a v rodine, pozitívna a veselá. A čo vám na záver odkazujú karty, cigánske karty na rok 2021, že ak máte nejaký blok v sebe od detstva, ktorý vám bráni, aby ste napredovali a boli konečne šťastní, je ideálny rok ho vhodnou terapiou odstrániť. Tento rok sa vám to podarí. Prajem vám krásny, úspešný celý rok. S láskou srdci, Verona.